Organizovanie webinárov by sme v dnešnej dobe mohli považovať za jednu zo základných zručností. Jednou z najpoužívanejších webinárových aplikácií je aplikácia Zoom. No a o Zoome, ako ho používať, ako ho využívať na organizovanie webinárov, tak aj o tom bude dnešné video. Vítajte na videokanály Martina Prodaja, vítajte na mieste, ktoré je venované osobnému a profesnému rastu, kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Tak ako som avizoval na začiatku toho dnešného videa, dnes by som sa s vami chcel porozprávať o aplikácii Zoom. Presnejšie o tom, ako s pomocou aplikácie Zoom organizovať webináre. Pripravil som pre vás tutoriál, kde vás prevediem nielen jednotlivými náležitostiami alebo fičurami aplikácie Zoom, ale povieme si niečo aj o dôležitosti audia, videa a čo to padne aj o webinárovej etikete. Takže dosť bolo slov na začiatok, poďme na to. Väčšina divákov alebo účastníkov rozličných webinárov alebo online meetingov vám polahky odpustí nekvalitný obraz. Ale čo je veľmi ťažké odpustiť je nekvalitný zvuk. S tým obrazom sa vieme viac menej nejakým spôsobom zmieriť, naše oči sa vedia prispôsobiť neúplne dokonalým svetelným podmienkam, ale pokiaľ máme sledovať prezentujúceho a zle počujeme, tak je veľmi pravdepodobné, že po nejakej dobe sa od webinára alebo online meetingu úplne odpojíme a to pokiaľ samozrejme webinár organizujeme ako lektori alebo školitelia alebo manažéri, ktorí sa stretávajú so svojimi zamestnancami, nechceme. Čiže vo webinári paradoxne je väčší dôraz kladený na audiovybavenie a preto je veľmi dôležité, aby naozaj vaše audiovybavenie bolo na podstatne vyššej úrovni ako sú obyčajné sluchátka s mikrofónom. Samozrejme... Pokiaľ nemáte nič kvalitnejšie ako sluchátka, tak je takisto to možné použiť, ale skúste si aspoň dopredu potom vyskúšať v spolupráci s nejakým svojim kolegom alebo nejakým rodinným príslušníkom, či tá kvalita tých sluchátok, lebo nie sú sluchátka ako sluchátka, väčšinou sa bavíme o sluchátkach, ktoré dostanete v rámci balenia nového mobilného telefónu, keď si ho kúpite. Zkrátka dobre, niektoré sluchátka sú naozaj veľmi kvalitné ale niektoré e, naozaj by ste pri webinári nechceli použiť. Takže poďme sa pozrieť najprv na audio vybavenie a na to, aké mikrofóny, pretože hlavne o nich bude teraz reč, je vhodné používať pri organizácii webinárov alebo všeobecne pri práci s hlasom, napríklad pri tvorení podcastov a tak ďalej. Určite budeme používať USB mikrofón, je to taká zlatá stredná cesta. A ja som si pre vás pripravil niekoľko možných variant, na ktoré sa potom pozrieme aj v takej tej obrazovej prílohe, že ktoré mikrofóny sú také klasické. Veľmi dobrý, veľmi kvalitný mikrofón, ktorý vidíte aj na pozadí tohto slajdu, je tzv. Blue Yeti. Je to celkom solidný kovový mikrofón na solidnom kovovom podstavci a naozaj ja s ním pracujem už viac ako 7-8 rokov a tá cenová hladina je síce trošku vyššia, ale skutočne z neho dostanete naozaj veľmi slušný výkon. O trošku nižšie... My sme mohli povedať, je USB mikrofón AUNA alebo všeobecne značka AUNA 900B, ktorý sa môže pohybovať v cenovej hladine od 64 až do 90 eur. Potom tu máme medzi youtubermi alebo podcastermi pomerne taký populárny mikrofón Blue Snowball, ktorý dostanete kúpiť za 69 eur. Samozrejme, tie cenovky sa môžu odlišovať v závislosti od toho, ktorého predajcu veľmi známym, veľmi populárnym, ale aj dosť drahým mikrofónom je tzv. Rode Podcaster, ktorý ako už samotné slovo napovedá, a ten názov napovedá, tak bude určený hlavne teda pre podcasterov, ale prirodzene ho môžete použiť aj pri vysielaní webinárov alebo online meetingov. Takže tieto štyri základné mikrofóny vám môžu slúžiť ako taký dobrý referenčný uh, bod, keď sa budeme naozaj baviť o tom, že vo webinári chceme mať kvalitné audio a chceme, aby naozaj nás bolo dobre počuť, aj keď nás nemusí byť úplne dobre vidieť. Okrem toho, okrem mikrofónov je dobré, pokiaľ budeme mať aj nejaké príslušenstvo. Nie je to nevyhnutné, ale opäť je to taká, sú to také drobnosti, ktoré vám môžu kvalitu toho zvuku o niečo zvýšiť. Úplne na začiatku je to tzv. pop-up filter. Je to taká, braň, taká, taká blana, ktorá sa dáva pred mikrofón a ktorá práve zabraňuje tomu, aby také tie hlásky ako B, P ktoré vyslovujete. A keď ich vyslovujete, tak vlastne vytvárate takú vzduchovú vlnu, ktorá naráža na membránu toho mikrofónu a to potom v ušiach toho poslucháča, hlavne keď to počúva cez sluchátka, tak vytvára taký nepríjemný dunivý efekt. aby sme sa tomuto efektu vyhli, tak je dobré používať práve takú tú blanu alebo tú bariéru pred mikrofónom, ktorá vlastne odfiltruje tú vzduchovú nárazovú vlnu a zabráni tomu, aby to BP tak narážalo na, na membránu toho mikrofónu. Pokiaľ chcete, aby ten mikrofón ten zvuk dobre snímal, je dobré ho mať e, blízko. Tá vzdialenosť sa väčšinou hovorí, že by mala byť na šírku dlane alebo na dĺžku dlane. To znamená, že vaše ústa by od hrany toho mikrofónu mali byť nejakých 10-15 cm. Za, zase je to aj o tom, napríklad ten Blue Yeti mikrofón si môžete nastavovať kvázi hardwareovo, je tam taký čudlik na druhej strane toho mikrofónu, ktorým si môžete nastavovať citlivosť e, zachytávania toho e, zvukového signálu alebo toho zvuku. No a tá šibenica v každom prípade vám jednak umožňuje ten e, mikrofón nastaviť do primeranej vzdialenosti od vašich úst, a druhá vec, mnoho týchto mikrofónov, okrem teda napríklad toho Blue Yeti alebo toho Blue Snowball alebo toho Rode Rod Podcasteru, nemá žiadny nejaký podstavec alebo nástavec, ktorý vám ten mikrofón drží na, na stole alebo na nejakej podložke a potrebujete mať nejaké zariadenie alebo teda ten stojan, do ktorého vlastne ten mikrofón, zvlášť teda hovorím o tej aune, v tomto okamžiku napríklad tú aunu mám, umiestnenú v takom malom stolovom stojane, ktorý mám položený, ktorý takisto obsahuje také tlmiace prvky. To znamená, že keď napríklad nechtiac buchnem do stola, alebo mi niečo spadne, tak tie silent bloky alebo tie pružiny v tom stojane mi ten náraz odfiltrujú a tým pádom ten zvuk je kvalitnejší. Ďalej, čo je také z hľadiska zvuku veľmi dôležité, je, aby sme sa vyhli o zvene, Ozvena je, ako dobre viete z fyziky, odrazený, odrazený zvuk a ten odrazený zvuk alebo zvuk sa odráža práve od plôch, ktoré sú hladké, rovné, to znamená, že keby sme mali obývačku alebo nejakú miestnosť, kde nemáme žiadny nábytok, žiadne koberce, možno si pamätáte, viete si vybaviť takúto miestnosť, ten, ten holobit, alebo holomiestnosť, kde nič nie je, vojdete tam, a poviete niečo alebo zakričíte tam, tak ten zvuk sa odráža. A my práve tomuto odrazu chceme zabrániť. Preto napríklad celkom komicky niektorí podcasteri alebo teda voice-overoví dabéri alebo umelci, ktorí pracujú s hlasom, tak napríklad nahrávajú práve v šatníku. To znamená, že predstavte si, že otvoríte skriňu, rozhodnete šaty položíte si tam počítač s mikrofónom alebo mikrofón a nejaké iné nahrávacie zariadenie, to nemusí byť nevyhnutne počítač, a dosiahnete veľmi kvalitný zvuk, ktorý je práve oslobodený alebo sú tam eliminované tie odrazové vlny ten odraz. Samozrejme v istých prípadoch ten zvuk môže byť až taký, taký dutý, taký príliš meký, nie taký úplne čistý. Čiže je to o tom nájsť taký rozumný kompromis medzi tým, aby ten zvuk sa dobre počúval, ale aby tam nevznikalo nejaké echo. To echo môžeme napríklad um, ho odstrániť tým, že do priestoru, kde nahrávame, samozrejme, keď robíte podcast, alebo nejaký voiceover, tak je to jednoduchšie, lebo vás nevidno a môžete si svoj pracovný stôl alebo to pracovné miesto, kde nahrávate, obložiť nejakou matracou, nejakou dekou, môžete si akoby vytvoriť takú nejakú kukaňu, ako majú tí tlmočníci na zasadnutí OSN alebo pri nejakých konferenciách. Pri tom webinári je to trošku komplikovanejšie, lebo tam už je vás vidieť a je aj veľmi dôležité, že ako budete vyzerať na tej kamere, takže s tým takisto treba rátať. Toto úplne neviete, ale viete napríklad použiť nejaké knihy, kedy si sa používali také závesné obrazy, gobelíny, tapisérie, ktoré pravdepodobne už ich dneska v bežnom panelákovom byte nenájdete, ale plnili takú tú tlmiacu funkciu toho zvuku. Pokiaľ by ste chceli ísť do profesionálnej úrovne, to znamená, že budete organizovať webináre pravidelnejšie, ste napríklad lektor alebo školiteľ ako ja, tak môžete uvažovať aj nad nejakými tlmiacimi e, molitanovými prvkami, e, ktoré majú teda formu takých e, predpripravených panelov tlmiacich, ktoré sa dajú nalepiť na stenu a tie vám ten zvuk e, e, akoby tlmia. Môžete, môžete to vidieť v štúdiách niektorých youtuberov. Takže ešte raz to zhrniem, to audio je veľmi dôležité, dôležité, dôležitejšie než obraz, pretože kvalitný zvuk je to, čo ten človek bude, bude vnímať. Nehľadiac na to, že pri webinári nemusíte byť na kamere akoby stále, pretože s veľkou pravdepodobnosťou budete prezentovať buď nejaké obrázky alebo nejakú prezentáciu. Čiže to, aké je to video, nie je také dôležité, než to audio. Takže treba si na to dávať pozor, aby naozaj ten váš poslucháč, ten váš účastník toho webinára, aby mal z toho dobrý zážitok, aby mal z toho naozaj dobrý zvuk. Tu sa môžeme pozrieť na niektoré ukážky mikrofónov, ako som spomínal, na, na ľavej strane máme práve ten Blue Yeti, ten kvalitný, 150 eurový mikrofón, ako vidíte je naozaj veľmi solidný, ten, tá, tá, podst tá podstava je kovová a to je zase dobré kvôli eliminovaniu nejakých vibrácií, drgnutí do stola a tak ďalej. Inak z toho dôvodu napríklad niektorí umelci alebo tí, ktorí načítávajú podcastery tak pracujú v stoji a čítajú vlastne postojačky, nesedia to znamená, že neopierajú sa telom o ten stôl a tým zase eliminujú tie otrasy nehľadiac na to, že keď stojíte, tak ten hlas alebo práca s hlasom, práca s dýchom je o niečo lepšia, kvalitnejšia ako keď, ako keď sedíte. Na pravej strane máme taký ten menší mikrofónik Blue Snowball, veľmi populárny, veľmi jednoduchá inštalácia, vložíte to do USB portu a máte vybavené. Na tomto slajde vidíte ukážky na ľavej strane je ten Rode Podcaster mikrofón, ktorý vidíte, že sa dodáva už s tým pop-up filtrom, ktorý som spomínal, to je taká jeho, jeho výhoda, že už to máte pri väčšinu ostatných iných mikrofónov. Buď sa, kupuje, buď sa kupuje taká tá blana, ktorá sa pre ten mikrofón dá, alebo to môže mať aj formu nejakej nejakej molitanového návleku, ktorý sa navlečie akoby na tú hlavu mikrofónov. Na tej pravej strane vidíte mikrofón Auna 900B a úplne na pravej myslím, že Auna 900S. Takže, a takisto tam vidíte aj ten stojanček, na ktorý je ten mikrofón pripevnený, ktorý je zasunutý do takého tlmiaceho kruhu, ktorý eliminuje práve tie otrasy, ktoré môžu vzniknúť v tom okamžiku, kedy sa dotknete stola. Zase, pokiaľ nerobíte profesionálny podcast alebo nerobíte profesionálnu nahrávku, za ktorú vám niekto platí, kde ten zvuk musí byť špičkový, tak tie otrasy alebo drobné nedokonalosti v tom mikrofóne sú pri tom štandardnom bežnom webinári úplne priateľné a netreba z toho robiť nejaké veľké halo. Ďalšou kategóriou, ktorá je pre webinár veľmi dôležitá, je video. Ako som naznačil už v predchádzajúcich lekciách, video nie je až také dôležité ako audio, ale zase je dôležité z iného uh, hľadiska. Ide predovšetkým o kvalitu uh, toho snímaného obrazu. Zase, Pohybujeme sa v dobe, kedy naozaj máme výkonné počítače, vysokorýchlostné pripojenie na internet a keď už máme pracovať s videom, aj keď napríklad video, ktoré bude snímať nás ako prednášajúcich alebo ako lektorov, tak by malo byť kvalitné alebo také kvalitné, ako len ide. To znamená, že určite by som odporúčil Naozaj kvalitnú kameru, ktorá má minimálne Full HD rozlíšenie. Väčšinou sú to externé kamery, ktoré majú aj tú výhodu, že vám ponúkajú aj kvalitný mikrofon, to znamená, že máte dva v jednom. I keď to rozlíšenie, či používať kameru súčasne aj s mikrofónom, alebo separátne snímať zvuk a obraz. Je dobre si to otestovať. Taký môj štandardný setup je, že používam na webináre alebo na nahrávanie oddelený mikrofon, to znamená, že tu avúnn pre zvuk a separátnu full HD kameru, ktorú nie na notebooku. To je veľmi dôležité povedať, že aj keď tie kamery na tých notebookoch majú full HD rozlíšenie, málo kedy je tá kvalita a taká tá variabilita tej videokamery taká dobrá, ako dosiahnete pri externej kamere, ktorú napríklad si môžete položiť či už na obrazovku, pokiaľ pracujete s desktopovým počítačom. Je tam taký ten klip, ktorý vám umožní tú kameru položiť na vrchnú hranu obrazovky a tam ju kvázi cez ten klip pricvaknúť. Alebo môžete používať, a to odporúčam, hlavne pri notebookoch, nejaký malý stojaník so šrobovacím závitom, kde tú kameru buď upnete cez ten klip, alebo ju našrobujete a dáva vám to takú, verš, takú väčšiu verzatilitu, pohyblivosť, manevrovateľnosť, viete s tou kamerou hýbať, na rozdiel od notebookovej kamery, kde by ste museli hýbať s celým strojom, nehľadiac na to, že tú kameru, keď ju mám raz nastavenú, tak už ju jednoducho mám položenú v takej tej pozícii, akú potrebujem a už s tým nemusím hýbať. Ďalej, veľmi dôležitá záležitosť je práca so svetlom. To znamená, že pokiaľ robíte webinár, kde budete rádať s tým, že sa bude na vás pozerať, že vy budete centrom, teda toho, toho prejavu, tak je dobré, pokiaľ máte ten setup taký, že sedíte a na vás, do vašich očí, na vašu tvár ideálne dopadá denné svetlo. Samozrejme, zase z hľadiska pracovného, keď pracujete s počítačom, tak je to niečo, čo naopak nechcete, pretože vám to svetlo e, svieti do očí a nie je to príjemné. Ale to sa dá napríklad vyriešiť nejakými žalúziami, nejakým, nejakým závesom. Čiže ideálne chcete, aby to svetlo dopadalo na vás, aby to bolo prirodzené svetlo. Pokiaľ takúto možnosť nemáte, tak je dobré uh, urobiť nejaké dosvetlenie. Dnes sa predávajú relatívne lacné LED svietidlá. Môžu to byť také klasické štvorcové alebo obdlžníkové, ktoré sú napájané tuškovými baterkami alebo nejakým malým akumulátorom. Vydrží vám to niekoľko hodín, má to, má to nízku spotrebu je to takéto studenšie žiarivkové svetlo, to vás osvetluje. Prípadne viete použiť aj také tie letkové kruhy, ktoré sa dajú kombinovať napríklad s mobilným telefónom a vytvárajú vám takú mini snímaciu stanicu. Takže buď dosvetľujete nejakým led pri tom najhoršom prípade, aby ste neboli veľmi tmaví, tak si viete použiť aj nejakú stolovú lampičku, nejaké svetlo. Takisto je dobré, pokiaľ máte naozaj tmavú miestnosť, že tam máte minimum denného svetla, tak dosvetliť aj veľkým hlavným svetlom v miestnosti. Ešte raz to poviem, čo je veľmi dôležité a pre ľudí, ktorí sa na vás, na vás pozerajú, je, je to nepríjemné, pokiaľ je kamera miery na vás a za sebou máte svetlo. To znamená, že okno, ktoré vlastne vytvára potom také tmavé, čierne pozadie. Ľudia vidia pozadie, vidia to prepálené biele okno, alebo to osvetlenie z toho okna, ktoré ide, ale nevidia vám do tváre. Takže pokiaľ je to možné v takýchto situáciách potom zastrieť tú roletu, zastrieť tie žalúzie a vytvoriť umelé osvetlenie, ktoré vám sieti, svieti na tvár. No a toto je veľmi dôležité, tento bod. Veľmi často to vidím pri webinároch, je to dosť neprirodzené, aj povedzme, že aj neúplne estetické. Kameru si umiestnite vo výške očí, nie tak, aby vás kamera snímala z podhľadu. Je to taký neprirodzený uhol pohľadu, v bežnom spoločenskom kontakte sa málo kedy pozeráme zo spodu na niekoho, možno dieťa sa pozerá na dospelého, ale pokiaľ naozaj chcem, aby to vyzeralo dobre. A preto aj odporúčam nepoužívať notebookové kamery, pretože tam prirodzene ten notebook je postavený, tá obrazovka toho notebooku, že vás sníma zo spodu. Keď už chcete používať notebookovú kameru, urobte to tak, že postavíte notebook na nejakú krabicu alebo na, na nejaký štosik kníh, tak aby kamera bola vo výške, vo výške očí. Rovnako toto je aj výhoda teda tej externej kamery, ktorú máte na nejakom stojane, že si to viete nastaviť tak, aby tá kamera vás snívala vo výške očí. Je to potom pre toho príjmateľa, pre toho študenta, pre toho účastníka podstatne prirodzenejšie a príjemnejšie, než sa pozerať na vás zo spodu. Tu nám máme ukážky dvoch kamier. Napravo je kamera Logitech, ktorú by sme mohli označiť za taký Mercedes medzi kamerami. Tá cena je prirodzene vyššia, pohybuje sa to niekde okolo, okolo stovky, nájdete to na, na Alze. Tá kamera na Lavo je o niečo lacnejšia, stojí nejakých 49 eur, myslím. Nie je to nejaká známa značka, Jasne, že keď skutočne chcete robiť profesionálne webináre a skutočne na profesionálnej úrovni, tak sa vám oplatí investovať naozaj do kvalitného vybavenia, či už je to mikrofon alebo je to kamera. Táto kamera má jednak klip a myslím si, že má aj možnosť nejakého šrobovacieho závitu, ktorý sa dá potom pripevniť na stojan a s tým stojanom potom viete hýbať. Dôležitou, aj keď opomínanou položkou webinárov je niečo, čo by som nazval webinárová etiketa. Čo to vlastne znamená? Etiketa spoločenská, to si asi každý z nás vie predstaviť, čo to je. To sú tie situácie, kedy si kladieme otázku, kto podáva prvý ruku, muž alebo žena, kto komu podrží dvere, kto si prvý sa dá v reštaurácii a tak ďalej a tak ďalej. No a webináre, keďže veľmi často sa webináre odohrávajú z nášho domáceho prostredia, z nejakého home office, tak si takisto vyžadujú nejakú webinárovú etiketu. Pretože nie je to naozaj len o tom, že rozprávate a nie je vás vidieť, ale je vás vidieť a pokiaľ skutočne nemáte profesionálne alebo, alebo poloprofesionálne štúdio alebo miesto v byte doma, ktoré je vyhradené na organizovanie webinárov, tak musíte rátať s tým, že vlastne bude vidieť aj niečo iné než len vás a tento pohľad nemusí byť vždycky úplne sympatický alebo príjemný pre toho príjmateľa. Takže pri webináre púšťate ľudí do svojho súkromia aj cez kameru. Čiže predstavte si to tak, že k vám má prísť niekto na návštevu, niekto koho úplne veľmi dobre nepoznáte, možno nie nejaký klasický váš rodinný príslužník, ale nejaký známy z práce, tak ďalej, čo urobíte? No, každá gazdinka, každý slušný človek sa snaží ten byt poupratovať, sprátať spodné prádlo, ktoré zostalo niekde na gauči, sprátať zvyšky jedla a tak ďalej. Čiže snažíme sa aj pri tom webinári rátať s tým, že púšťame si ľudí do nášho súkromia a mali by sme starostlivo zvažovať to, čo im chceme ukázať. A inak tu je to aj o tom, že na ten webinár sa pripravujeme. To znamená, že nie je to o tom, že zrazu rýchlo niekto nám volá a ideme sa pripojiť na webinár alebo my ho organizujeme, ale minimálne hodinu predtým si vš skontrolujete všetko nastavenie, pripojenie na internet, pripojenie kamery, pripojenie audia, skontrolujete si aj to, ako budete vyzerať vy, čo budete mať napríklad oblečené a hlavne čo máte v pozadí, pretože to sú tie kľúčové elementy ktoré teda v tom horšom prípade môžu pôsobiť až odpudzujúco a nepríjemne a trápne. V tom lepšom prípade môžu vyvolať len nejaký ten potutelný úškrn alebo úsmev. Čiže ešte raz poviem to, spoločenská etiketa sa uplatňuje do istej miery aj pri webinári. Čiže mali by ste byť minimálne oblečení tak, ako keď idete do práce alebo idete niekam na verejnosť, určite zase je to o tom že v akom kontexte aký formát webináru volíte pokiaľ robíte webinár pre verejnosť kde vás ľudia nepoznajú tak určite by som išiel podľa takého pravidla o ktorom hovorím lektorom a školiteľom ktorých školím že školiteľ alebo prednášajúci by mal byť oblečený vždy aspoň o úroveň vyššie ako sú jeho študenti, alebo minimálne na tej istej úrovni. To znamená, že neodporúča sa naozaj, aj keď to vidíme na tých vtipných videách, že si sadnete k tomu webináru s tým, že máte na sebe nejaké tielko a nejaké trenky alebo nejaké spodné prádlo. Určite nie, naozaj berte to seriózne, berte to vážne. Nikdy neviete, kedy z akéhokoľvek dôvodu budete sa musieť postaviť, povedzme odísť od toho stola, a bude vidieť, že máte na sebe oblečené len spodné prádlo. A je to naozaj veľmi trápny okamžik, ktorý výrazným spôsobom potom degraduje kvalitu toho, čo hovoríte. Takže slušné oblečenie od hlavy po pety. Dobre, nemusíte mať ponožky, nemusíte mať úplne, úplne super make-up, i keď už jen by som asi s tým make-upom moc ani veľmi neváhal. Naozaj prečo sa neurobiť peknejším, keď tú možnosť máme. Takže slušné oblečenie. Ďalej. Skontrolujte si pozadie. To je to, kde som hovoril o tej príprave. Spustite tú kameru na, na nečisto. To sa dá pri každom webinárovom softveri alebo cez ovládač, alebo už len cez Skype alebo Facebook Messenger. Vždy vám umožní spustiť kameru. A pozrite sa na to, čo vlastne tá kamera vidí a čo je hlavne za vami to, čo je hlavne za vami, je dôležité preto, že keď sa ľudia nudia a pri webinároch je veľmi ťažké udržať pozornosť účastníka, tak sledujú, čo je za vami. To znamená, snažte sa, aby za vami nebolo niečo, čo je zaujímavejšie ako vy sami alebo váš výklad. Takže odstrániť nejaké spodné prádlo, ned nedojedené jedlo, veci, ktoré povedzme úplne neladia s, s tým, čo robíte, ja napríklad mám dve pracovné miesta v byte, je jedno je obývačka, kde mám pracovné, pracovné miesto. To bohužiaľ ale teraz nemôžem používať, lebo ho používa moja manželka. Tak som použil detskú izbu. A keď robím ale webináre pre verejnosť, tak ten priestor, ktorý je zaberaný, tak sa vždycky snažím upratať tak, aby tam bolo čo najmenej rušivých prvkov. To znamená, že nejaké autička, bábiky, hračky. Úplne sa to odstrániť samozrejme nedá, ale perspektíve dá, ale potom je s tým veľa roboty. Čiže snažím sa nájsť taký nejaký kompromis, aby to aspoň do istej miery pôsobilo profesionálne. No a uh, teda môžem tam dať nejaké pozadie, ktoré nie je rušivé. Knihy, nejaká jemná dekorácia, uh, skutočne niečo, čo je také neutrálne. Inšpiráciou vám môžu byť rozličné talk show alebo také tie relácie v televízii alebo aj youtuberi majú niektoré štúdia, kedy naozaj sa ten setup toho priestoru je taký, aby tí ľudia, to čo hovoria, aby to išlo do popredia a všetko rušivé je tam buď rozmazané alebo je to ako príjemne neutrálne, že to neruší, nebije to do očí a tým pádom to dáva možnosť vyniknúť tým, tým hosťom a tomu obsahu, ktorý hovorí. A to presne chcete urobiť aj vo svojom webinári. Pokiaľ to chcete potiahnuť na profesionálnejší level, tak odporúčam zelené pozadie. To je úplne špičková záležitosť. Niektoré webinárové programy, ako napríklad spomínaný Zoom, to umožňujú. To znamená, že pokiaľ máte výkonný počítač, tak Zoom vám vie vytvoriť zelené pozadie, alebo si môžete kúpiť nejaké zelené pozadie, ktoré za seba rozprestriete. Zase je to trošku náročné na osvetlenie, ale potom to pozadie skutočne môže fungovať veľmi dobre a môžete si tam nakašírovať do toho pozadia, čo len chcete. To znamená knižnicu, meetingovú miestnosť a tak ďalej. No a čo je ešte takisto dôležité, keď pracujete z domu, home office a nie ste sami, tak určitým rušivým elementom môžu byť aj rodiny príslušníci, hlavne pokiaľ sú to deti. Čiže pokiaľ to nie sú deti, tak požiadajte rodinných príslušníkov, aby vám dali na čas pokoj. Povedzte, že, robíte, že pracujete, pokiaľ je to práca, pokiaľ to nie je nejaká zábava, že pracujete, aby vás nerušili, dajte na dvere cedulku nerušiť, vysielame alebo niečo podobné, a pokiaľ máte deti, dohodnite sa s partnerom, keď sú to väčšie deti, požiadajte ich, aby sa trošku ukludnili, pustite im v obývačke nejaký televízor, eventuálne požiadajte partnera, aby sa na ten čas toho webinára o tie deti postaral, aby to nedopadlo tak, ako ste mali možnosť vidieť v nejakom priamom prenose do CNN. Pán v obleku sa vyjadoval k ku geopolitickej situácii na Blízkom východe a jeho pani alebo partnerka neustriehla malé dieťa, ktoré mu tam vbehlo do záberu. V tomto prípade to pôsobilo tak milo a úsmevne a stala sa, stala sa tá ukážka virálnym, určite to niekde nájdete na YouTube alebo na internete, a, ale zase úplne vám to nepridáva na kredibilite takéto drobné malé, malé kiksy. Takže pokiaľ je to možné, snažte sa tomu vyhnúť. Prvým krokom, ktorý musíme urobiť, pokiaľ chceme používať webinárovú platformu Zoom, je samozrejme navštíviť webovú stránku zoom.as, kde sa prihlásime. To môžeme urobiť niekoľkými možnými spôsobmi, či už je to teda cez klasický e mail a prihlasovacie heslo. Je možné, že pokiaľ sa prihlasujete do Zoomu úplne prvýkrát a idete cez túto kolónku Sign Up, tak bude od vás vyžadovať verifikáciu vášho veku. Takže môžeme sa prihlásiť buď cez klasické prihlasovacie meno alebo heslo, alebo sa môžeme prihlásiť s použitím sociálnych sietí, či už je to Google alebo Facebook. Takže prihlásime sa cez Google, autentifikáciu. A nachádzame sa v základnom rozhraní, ktoré nám vlastne umožňuje všetky tie funkcionality, ktoré potrebujeme pre realizáciu dobrého webinára. Predtým, než sa pustím naplno do základných funkcionalít, predsa len by som ešte chcel spomenúť plány. V závislosti od toho, či chcete používať zoom pre možno neúplne profesionálne účely, ale pre bežné meetingy, ktoré dlho netrvajú, sú sporadické, tak si môžete vybrať tento free plan, ktorý vlastne vám umožňuje hostovať meetingy alebo webináre do 100 participantov alebo 100 účastníkov. Čo je nevýhoda, je, že tu máte 40-minútové obmedzenie na jeden meeting. To znamená, že pokiaľ plánujete robiť nejaké krátke porady, možno firemné alebo nejaké krátke online stretnutia do 40 minút, nevadí vám táto limitácia, tak tá free verzia je úplne dostačujúca. Pokiaľ ale, samozrejme sú tam nejaké funkcionalitky, o ktorých teraz nebudem hovoriť, pokiaľ ale sa chcete posunúť na trošku profesionálnejší level a plánujete napríklad robiť webináre, ktoré sú dlhšie, tu napríklad vidíme, že dokonca môžu tie webináre trvať až do 24 hodín. Takisto tu máte napríklad možnosť nahrávania toho webinára do cloudu a tak ďalej. Takže rozličné také chuťovečky sa tam nachádzajú. Je to teda na vašom rozhodnutí, či vám bude stačiť tá basic verzia alebo tá profesionálna verzia. Vrátime sa teda naspäť do tohto rozhrania, kde vlastne vidíme jednak náš profil, na ktorý sa môžeme pozrieť. To znamená základné údaje o nás. Tam veľmi nie je k tomu čo hovoriť. A ideme na meetingy. Meetingy a webináre viac menej sú v tomto prípade takmer totožné. A aké funkcionality tu máme alebo čo môžeme urobiť? Jednak tu máme upcoming meetings alebo meetingy, ktoré už sú naplánované. Vidíte, že ja tu zrovna... Na dnes na 8.30 mám naplánovaný meeting. Potom sa môžeme pozrieť na meetingy, ktoré už sme realizovali. A takisto tu máme tzv. Personal meeting room alebo vlastnú miestnosť. Je to miestnosť, ktorá je charakteristická týmto vašim číslom a týmto linkom. Tie plánované meetingy majú separátny link, ale vaša osobná miestnosť, ktorú samozrejme môžete používať aj na štandardné stretnutia alebo štandardné webináre, je o tom, že je akoby stále platná alebo stále aktívna. Čo je dôležité, je po nedávnych problémoch Zoomu s bezpečnosťou, tak všetky meetingy pri tom defaultnom nastavení vyžadujú heslo, ale to si samozrejme môžete zmeniť tak, aby ten účastník, ktorý prichádza do tej meetingovej alebo do tej webinárovej miestnosti, aby jednoducho ten, to heslo nemusel použiť. Takže máme tu vlastne akoby tri položky nadchádzajúce, uh, meetingy potom tie, ktoré sme realizovali a naša, uh, osobná, naša osobná miestnosť. Čo je veľmi dôležité, že uh, keď vytvárame napríklad pozna, pozvánku a, a to, si, to si ukážeme, tak vieme tú pozvánku rovno vytvoriť a poslať cez napríklad Google kalendár. To si neskôr ukážeme. Takže toto je také základné, základné rozhranie. Môžeme sa pozrieť, ako napríklad v tomto rozhraní naplánovať uh, meeting. Inak Zoom vám potom na začiatku uponúkne stiahnutie aplikácie priamo do počítača, ku ktorej sa neskôr dostaneme, kde môžete kvázi obsluhovať celú tú webinárovú platformu bez toho, aby ste sa museli dostať na webovú adresu. Takže tu, si len, tu sa len pozrieme na to základné nastavenie, alebo základné naplánovanie, tak je to veľmi jednoduché. Uh, vidíte, že kopec vecí je tu už predvyplnených, nebudem s nimi nič robiť. Tu je nejaký popisok, popisok alebo názov toho meetingu. A tu si môžem dať nejaký popisok, dátum, čas do poludnia, popoludní, trvanie, v akej časovej zóne, potom či sa bude jednať o opakujúci sa meeting alebo len jednorázový, registrácia, či sa budú musieť ľudia niekde registrovať. A tu nám vidíte, že toto meeting ID je buď generované automatické, to znamená, že pre každú udalosť sa vygeneruje nový link a nové číslo, to je toto číselko, ak si spomeniete, tak to je to práve moje personal ID, takže ja sa môžem rozhodnúť, či ten webinár bude realizovaný v kvázi v novej miestnosti, alebo využijem tú moju osobnú miestnosť. Vidíte takisto, že defaultne je zaškrtnuté to, aby pri vstupe e, do toho meetingového priestoru, toho webinárového priestoru, to heslo bolo vyžadované. Pokiaľ budete preberať nejaké citlivé údaje, je to niečo veľmi osobné, nechcete, aby sa vám tam niekto náhodou nabúral, to bol inak problém, za ktorým Zoom mal teda potiaže na začiatku, že ľudia robili tzv. Zoom bombing, že náhodne sa prihlasovali do cudzích miestností webinárových a robili tam nejaké obsennosti, takže Myslím, že už Zoom na tom popracoval, ale istota, istota. Ďalej. V tomto prípade alebo v tejto položke je to o tom, či chceme, aby sa video defaultne zaplo pri vstupe alebo pri začati toho webinára. To znamená, že keď sa prihlasujete alebo keď sa prihlasuje účastník, tak či ich chcete hneď vidieť. To znamená, že vy ako hostiteľ budete mať video zapnuté prípadne vypnuté, alebo aj účastník, či bude mať uh, teda video zapnuté alebo vypnuté. Tu na audio, to znamená, že cez aký kanál pôjde audio, či je to telefón, počítačové alebo bod. Vždycky dávam bod, pretože sa môžu ľudia uh, pripájať aj cez telefón. Uh, takže toto je napríklad, to sú ďalšie také možnosti, ktoré sa týkajú um, toho, realizovania toho webinára, to znamená, že umožniť napríklad participantovi, aby sa pripojil do meetingovej miestnosti pred vami. Veľmi to neodporúčam, vy by ste mali byť prví, ktorí tam ste prítomní. Potom tu máme možnosť stlmiť účastníkov na začiatku, takisto je to na zvážení, na začiatku je dobré možno nechať to odmutované, aby ste si overili, či vôbec účastníkov počujete a či počujú vás. Enable Waiting Room je akási čakacia miestnosť, to znamená, že aj keď webinár zapnete a začnú sa prihlasovať účastníci, tak majú možnosť, respektíve nutnosť, pokiaľ to za, zaš, zaškrtnete, kvázi čakať v nejakej virtuálnej predsienke, kým vy ich pustíte. Je to dobré, tí ľudia sa tam kvázi zbierajú a až keď ste naozaj ready, pripravení, všetko je nachystané, dobre vyzeráte, kamera, svetlo, klapka ide tak vlastne tých ľudí púšťate do tej webinárovej e, miestnosti. E, nahrávanie v tomto prípade môžete nahrávať teda na počítač alebo do, do cloudu. A mm, to znamená, že len tí, ktorí majú konto v Zoome sa môžu prihlásiť. E, to by som možno, zase je to na zváženie, Niektorí ľudia ten Zoom nepoužívajú či tým, týmto by ste ich limitovali a nie každý sa chce všade. Prihlasovať. Takže pokiaľ to máme takto nastavené, tak si to, povedzme, dáme si ten termín, ja neviem, o 12.00, aj tu na treba rozlišovať potom do poludnia, popoludní, dáme save. Tak, a tu nám vlastne sme naplánovali teda ten, ten meeting, to znamená, že máme názov, máme dátum a čas a... Teraz napríklad môžeme si ten meeting uložiť do kalendára, alebo si môžeme, toto je, toto je veľmi dôležité a toto je zaujímavé, môžeme si okopírovať pozvánku a tú pozvánku napríklad v tej pozvánke už sú inštrukcie aj s linkom a tú pozvánku môžeme potom posielať buď separátne cez e-mail, či už je to Google e-mail alebo z Outlooku, alebo vytvoríme kalendárovú položku v, v Google a uložíme tam participantov alebo, alebo to meno. To znamená, že pokiaľ vytvoríme kalendárovú položku v Google s adresou toho účastníka a dáme save, tak sa odosiela vlastne tá pozvánka eh, tomu účastníkovi priamo v eh, Google kalendár. Eventuálne si môžeme len okopírovať tento link a poslať to niekomu cez sms alebo cez Facebook Messenger s tým, že teda v tomto čase a v, na tomto dátume vlastne sa ten človek môže prihlásiť. Najčastejšie budeme Zoom používať cez aplikáciu a nie cez webové rozhranie. Aplikáciu vás webová stránka vyzve stiahnuť a inštalovať pri plánovaní meetingu alebo si ju môžete zámerne stiahnuť cez sekciu Downloads kde si kliknete a uvidíte tam možnosť stiahnuť si Zoom Client for Meetings. Takže aplikáciu si stiahneme, po nainštalovaní sa nám na pracovnej ploche objaví ikonka Zoom, na ktorú si klikneme. Samotné rozhranie aplikácie je pomerne jednoduché a prehľadné. Máme tu základné funkcionality, ktoré vidíme hneď na prvý pohľad. Eee, začať nejaký meeting môžeme sa pripojiť k nejakému meetingu, môžeme naplánovať nejaký meeting a môžeme zdieľať obrazovku. V tejto sekcii vidíme, môžeme si tu vymeniť ten podkladový obrazok, v tejto sekcii vidíme, že aké meetingy máte naplánované e, tento deň v tomto okamžiku, alebo v tomto prípade sa vlastne Zoom prepája s vašim kalendárom, či už je to Google alebo Outlook a ukazuje vám, či daný meeting teda je webinár, alebo je to nejaká iná udalosť. Môžeme sa pozrieť, že v tomto okamžiku, alebo teraz tu mám naplánované na 18. ako si urobiť podcast, webinár. Takže to už je naplánované. Pokiaľ sa bude blížiť tá 18. alebo bude pred 18. tak môžem ten webinár začať, môžem si okopírovať pozvánku pre tých účastníkov, môžem editovať tú udalosť, alebo ju môžem vymazať. Takže vrátim sa naspäť a idem do nastavenia tej aplikácie čo je vlastne dobré urobiť si na začiatok. Ja prejdem také tie základné nastavenia, ktoré by ste mali mať e, akoby zaškrtnuté alebo poriešené predtým, než sa idete púšťať do realizácie webinára. Dobre, prejdeme si najprv také všeobecné, to znamená naštartovať Zoom, keď štartuje e, Windows. Zase je to v závislosti, keď naozaj používate webinár na dennej báze, je to automatické a povedzme počítač na noc zapínať, respektíve vypínate, tak to môžete použiť a môžete zakliknúť toto, toto poličko. Ja sa so nezaklikávam, pretože si Zoom spúšťam potom manuálne. Minimalizovať okno, potom používať duálne monitory, pokiaľ máte dva monitory napríklad, tak môžete dať aj túto možnosť vstúpiť do plnoobrazovkového režimu automaticky ako sa pripojíte alebo za, buď začnete alebo sa pripojíte do meetingu, automaticky kopírovať pozývaciu URL ako náhle sa meeting začne, opýtať sa ma respektíve vyžiadať potvrdenie, keď chcem meeting opustiť. Uh, tuto si môžem zaškrtnúť, aký čas, respektíve, uk aby mi ukazovalo čas, v rámci ktorého som pripojený a pripo pripomienka pre, uh, 5 minút pred tým, ako začne môj naplánovaný uh, meeting a zastaviť, povedzme, to si nemusím dať, ani toto, ani toto nepotrebujem, zastaviť uh, video alebo audio, uh, keď uh, sa uh, display odpojí alebo sa zapne uh, nejaký šetrič. Môžem si dať v tomto prípade, aký skin má mať reakcia. To si potom ukážeme v rozhraní realizácie webinára, že či to má byť nejaká takáto neutrálna, žltá, čierna ručička. Ideme na, na video. Takže prepnem sa video. V tomto okamžiku vidíte, že mám zapnutú svoju HD kameru, ktorú štandardne používam pri organizovaní webinárov. A ako som spomínal na začiatku, nie je to kamera, ktorá je priamo v notebooku, pretože by ste sa pozerali na mňa zo spodu a ako som už spomínal, tento pohľad alebo podhľad nie je úplne taký príjemný alebo sympatický, vyzerá to, nevyzerá to úplne dobre, takže väčšinou sa snažte tú kameru dávať teda zhruba do výšky očí. Tu nás si vlastne môžete nastaviť, ktorú kameru budete používať. Pozrime sa, ako by to teda vyzeralo, keď sa, keď sa prepneme do kamery, ktorú používa môj notebook. No, uh, tak, není to, to úplne ono. Hej. Čo sa inak týka svetelných podmienok, tam je to o tom, že sedím v podstate za stolom a predo mnou je okno, kde mám síce žalúzie ale keby som si žalúzie otvoril, tak naozaj to denné svetlo, tak to mám vlastne hlavné okno je akoby zakryté žalúziami, vedľajšie to menšie okno je otvorené a stále je to dosť svetla na to, aby to vyzeralo relatívne prirodze, prirodzene. Kamera, to widescreen je v dnešnej dobe to 16 na 9 je také štandardné, takže to sa dá odporúčiť, používať to. Možno tu na, trošku hlavu mám oceknutú, ale vzhľadom na to, že aj počas toho webinára sa posúvam na stoličke, nie som úplne nalepený na obrazovke toho notebooku, tak je, do, tak je dobré, aby naozaj tá kamera bola možno teraz je to na vzdialenosť nejakých 80 cm odo mňa. Hej, teraz sa dotknem ruky, respektíve dlaňou, tak to je nejakých 75-80 cm. Takže taká vzdialenosť je taká prirodzená, nemáte tam len tú hlavu, ale máte tam aj to telo, je to zkrátka dobre také prirodzenejšie. Uh, original, original ratio je taký ten klasický 4 na 3 rozmer, uh, taký ten štvorcový, ten už sa veľmi nepoužíva, používa sa ten na 16,9. Takže pohrať sa s tou kamerou, odporúčal som teda mať externú kameru. Uh, ďalej, uh, video, môžem umožniť HD, uh, čo sa stane, keď umožním HD, vidíte, že ten priestor alebo ten zámer sa, záber sa ešte zväčší, to znamená, že vníma ešte viacej, tu nám mám nejakú záclonku, tu si môžem dať preč, to mi tam zavadzia, normálne keď je to 16.9 len štandardne, tak mi to nevidieť, tu nám mi to vníma tú lampu, to by som dal takisto preč, že ten priestor, ktorý tá kamera vníma je taký širší, problém pri HD je v tom, že jednoducho je to náročnejšie na prenosovú kapacitu, na internet, lebo je to proste HD. Sice vyzeráte dobré, je to naozaj dobrý obraz, je to Full HD, ale z hľadiska teda výkonnosti počítača, priepustnosti tých um, interných, internetových trubiek to není úplne dokonalé, takže môžete si to vyskúšať uh, na nejakom testovacom vysielaní, ktoré si urobíte sami pre seba doma. Takže ja to HD normálne mám vypnuté, lebo aj tá kamera, aj keď to nie je zapnuté na HD, tak pri dobrých svetelných podmienkách a pri relatívne kvalitnej kamere tak je to úplne dostačujúce. Zrkadliť moje, zrkadliť moje video, to je vtedy, keď povedzme, ukazujete a poviete, že v ľavohore, v pravohore, keď je to naopak a teraz dám v ľavohore, tak z môjho hľadiska je to síce v hore, ale z vášho hľadiska je to v pravohore, takže to môže byť metúce. Takže aj pre mňa je to jednoduchšie, že naozaj ľavá strana je ľavá strana, aj pre toho účastníka. Nie je to nič zásadné, dá sa s tým pohrať. Touch My Appearance je to nejaká funkcionalitka, ktorá kvázi zlepšuje váš výzor. Hej? To znamená, že vyzeráte trošku lepšie, vyhľadzuje vrázky. Ja tam nejaký veľký, nejaký zásadný rozdiel nevidím, ale keď chcete byť na tej kamere trošku peknejší, tak, tak prečo nie? Uh, tak, takže tu máme nastavenie videa, ideme na ďalšie funkcionality, uh, vždycky zobraziť uh, meno participantov pri tom videu, to je dobré, hlavne vtedy, keď máte viacero účastníkov, aby ste ich uh, vedeli identifikovať uh, podľa mena. Vypnúť moje video, keď sa pripájam, zase na zváženie, pokiaľ ste naozaj starý harcovník vo webinároch a ste dobre pripravení, to znamená, že ako náhle stlačíte go online, alebo teda naštartujete, alebo start meeting, tak viete, že už máte všetko pripravené, ale aby nedošlo možno k nejakým trápnym okamžikom, tak proste vypnete video na začiatku a zapnete ho, až keď sú všetci, všetci pripojení. Vždycky u vás ukazovať videoukážku alebo videoukážkový dialog, pokiaľ sa pripájam k, k videometingu skryť tých, ktorí nie sú, ktorí nemajú video, to znamená, že na tej celej obrazovke toho zoomu budete mať skrytých účastníkov, ktorí nepoužívajú, nepoužívajú video a to si, to si môžeme dať, nemusíme. Zase je to o tom nastaviť to zaškrtnúto, otestovať to a zvýrazniť moje video, keď hovorím, to znamená, že v okamžiku, kedy budete rozprávať, tak okolo vášho videa sa vysvieti taký žltý, rámček, ktorý vlastne ukazuje, že kto, kto hovorí. Keď niekto začne hovoriť, tak zase ten žltý rámček sa presunie na niekoho, niekoho iného. To znamená, že nie len akusticky počujete, že niekto rozpráva, alebo že sa zmenil ten participant, ale aj to, aj to vidíte. Tu na to nemám zobraziť do 49 participantov na obrazovku. Tu na vidíte, že v tomto prípade môj počítač, tento, ktorý používam, nie je úplne až taký výkonný, už je trošku starší. Ten zoom stále zvládne, i keď má nejaké technické muchy, občas sa odpája a tak ďalej. Takže vidíte, že tu na zvládne takéto to gallery view, keď máte veľký meeting, kde máte mnoho participantov, tak vidíte tých ľudí povedzme 20, 30 alebo 50 na obrazovke. Takže normálne by ste ich tu videli do 49, môj počítač ich vidí len, alebo ukážem ich len do 25. Dobre, takže e, to bolo k e, videu, takže ja sa teraz prepnem do Audio, už ma nebudete vidieť, ani ma nepotrebujete vidieť. E, audio, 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 takže tu na, máme možnosť jednak speaker, to znamená, že to, to, čo toto je veľmi dôležité, ja už som spomínal práve e, pri tých princípoch organizovania webinárov, že, že ten zvuk je niekedy dôležitejší ako to Audio, takže s týmto sa treba trošku pohrať, takže môžem si otestovať, môžem, si, môžem sa pozrieť, že aké vlastne reproduktory mám k dispozícii. Overíme si. Áno, to, to nepočujem teraz. Stop. Takže malo by to byť počuť ten, ten zvuk. Áno, pokiaľ... Tak, teraz to počujem. Áno. Pokiaľ nepočujete ten zvuk, tak mali by ste si vybrať nejaký iný reproduktor mikrofón, mám tu niekoľko mikrofónov, takže ten, ktorý ste videli, to je ten mikrofón AUNA, ten je taký najlepší, kvalitnejší, ale môžem si vybrať, mám tu aj Bluetooth reproduktor, ktorý takisto obsahuje mikrofón, takže ten môžem, môžem ten mikrofón testovať, otestujem si, nahráva, raz, dva, tri, raz, dva, tri, halo, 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 vidíme ten input level, tu na, tu si, nahráva, raz, dva, tri, raz, dva, tri, halo, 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 vidíme ten input level, Takže ja teraz počujem, počul som sa, ako mi zoom vrátil. Takže toto je úplne základné nastavenie. Ono, ono sa to dá meniť potom aj za chodu, v prípade, že sa stretnete s nejakými technickými obťažami, ale je dobré mať to na začiatku nastavené. Použiť separátny audio device, zariadenie na prehranie nejakej, nejakej zvúčky alebo nejakého zvoniaceho tónu zase automaticky pripojiť audio, komputerov alebo počítačov audio, keď sa pripájate do meetingu. To znamená, že zase automaticky je to nastavené ako s tou uh, kamerou. Stlmiť mikrofón, keď sa pripája. Ono na začiatku, ukážeme si to potom aj pri plánovaní meetingu, my môžete nastaviť, že máte stlmené aj video, aj audio, vy, a má stlmené audio, aj video, participant. To znamená, že ani sa nevidíte, ani sa nepočujete, ja väčšinou na začiatku dávam participantov stlmených a, a ukážem, alebo ukážem sa na kameru aj s audiom, to je zapnuté, participanti sú zmjutnutí. Takže toto nie je uh, press and hold, stlačiť a podržať space, pokiaľ sa chcete akoby dočasne, ale na chvíľku, jednoducho mutnúť alebo stlmiť a synchronizovať tlačítka na hicete, pokiaľ, pokiaľ nejaký máte. Do Advanced zatiaľ nepôjdeme. Takže video a audio to je najdôležitejšie, potrebujú vás jednoducho počuť a vidieť. Zdielanie obrazovky, to sa pravdepodobne bude používať dosť často, takže by vstúpiť do plnoobrazovkového režimu, keď participanti zdieľajú obrazovku, takže môžete zdieľať obrazovku nielen vy, ale samozrejme aj participant. Ma maximalizovať zoomové okno alebo okno s programom, keď teda participa participant zdieľa obrazovku. Škálovať tak, aby sa tam objavoval, aby sa tam akoby upratal zdieľaný obsah umožniť vzdialenú kontrolu pravdepodobne u uh, participantov všetkých aplikácií strana pri strane umožniť participantom uh, uh, vidieť akoby aj uh, prezentáciu a aj vás, hej? alebo teda ten gallery view, prezentáciu a ten gallery view, kde vidíte, kde vidia teda nielen prezentáciu, ale vidia vás uh, akoby utlmiť systémové notifikácie, pokiaľ zdieľate desktop. To znamená, že pokiaľ sa vám zrovna uh, bude inštalovať nejaká aktualizácia od Windowsu alebo je tam, že baterka dochádza, tak vlastne Zoom stlmí tieto zvuky tak, aby vám to nerušilo. Za normálnych okolností to až tak nevadí, ale môže to byť na prekážku, na prekážku vtedy, keď napríklad nahrávate ten webinár a chcete, aby to bolo kvalitné. Chat. Tu není veľmi, veľmi o čom, jednoducho e, máte možnosť četovať s tými ľuďmi, väčšinou to používam na začiatku, keď si potrebujem overiť, vidíme sa, počujeme sa, e, e, chat setting, code snippet, toto úplne celkom neviem, e, zahrnúť e, preview alebo náhľad toho linku, aký tam je, e, automaticky zmeniť môj status na away, keď som neaktívny v tom čete po, môžem si dať, že keď nereagujem, tak ma to jednoducho ukáže, že som, som mimo. Uh, téma svetlá alebo tmavá, uh, manažovať blokovanie užívateľov, takže môžete aj zablokovať nejakých užívateľov. Čo sa má diať s neprečítanými správami, udržiavať všetky neprečítané správy úplne na vrchu, ukázať počet, um, koľko je alebo teda zna, znak alebo odznak s neprečítanými správami a posunúť správu s novou, novou odpoveďou až na spodok toho četu. A pokiaľ si prezeráte neprečítané správy v kanáli, najprv začať s prvými neprečítami alebo začať s poslednými. Hej. Push notifikácie, všetky správy, to znamená, že vám to akoby vyskočí v tej aplikácii všetky správy, len privátne, ktoré povedzme sú ku mne alebo ma niekto zmienil v tom komentári a, a nič. Tu nám máme nejaké hranie sa s kľúčovými slovami, Notifika, notifikovať ma, pokiaľ sledujem nejaké správy a tak ďalej. Toto je možno dôležité zahrať alebo spustiť nejaký zvuk, pokiaľ príjmam nejakú novú nejakú novú správu alebo a slmiť, pokiaľ uh, som na mitingu alebo na telefonáte. Takže chat, jednoducho chat, vymeniate si textové správy. Virtual background, to je taká zaujímavá funkcionalita, zase sa vidíme. Opäť, uh, toto je niečo, čo vám umožňuje um, nastaviť si virtuálne pozadia. Zase v závislosti od výkonnosti vášho počítača, môj počítač opäť nie je veľmi výkonný, to znamená, že nemôžem si vybrať kvázi automatické pozadie, virtuálne, bez toho, aby som mal za sebou zelenú plochu. Štandardne tá práca so zeleným pozadím je o tom, že máte zelené pozadie a na to zelené pozadie sa kvázi premieta to virtuálne pozadie, čo môže byť nejaký obrázok, aj tu na, vidíme možnosť nejakého San Francisco, nejaké nejaká trávička, tu na nejaký obrázok z nadzemou. Čiže výkonné počítače vám umožnia prekryť to pozadie bez ohľadu na to, či máte zelené pozadie. Ak máte slabší výkonný počítač, tak potrebujete zelené pozadie. My si to môžeme vyskúšať. Tu na vľavo za mnou na stene vidíte, že mám zelenú stenu. A keď si kliknem na zelené pozadie, tak si všímate, že práve v tomto mieste sa to zmenilo, tam vľavo hore. Lebo je to pozadie, to znamená, že ten počítač kvázi kopíruje alebo vysiela alebo premieta, aby sme mohli povedať, to pozadie na tú zelenú plochu, na nič iné. Keby bola celá plocha za mnou zelená, tak by ste videli ten San Francisco záliv. Prepneme si tam tú trávu, teraz tam vidíte tú trávu a teraz uh, tú, tú zem alebo tú atmosféru. Aj? Čiže I have a green screen, no vidíte, že počítač mi oznámí, že nesplňa technické parametre na to, aby som mohol využívať e, zelené pozadie. Napríklad aplikácia Microsoft Teams vám umožňuje nastaviť zelené pozadie, respektíve virtuálne pozadie, bez ohľadu na to, či máte zelené pozadie. Zoom to umožňuje takisto, ale musíte mať e, výkonnejší počítač. Tu na vidíte, môžem si nastaviť to zelené pozadie také, ako potrebujem. Takže toľko k virtuálnemu pozadiu. Nahrávanie, Idem na nahrávanie. Nahrávanie veľmi zjednodušene, nebudem to nejak, zase nejak dôkladne prechádzať. Mám tu napríklad kapacitu na, na nahrávanie zhruba 14 GB, takže vybrať si lokáciu alebo vybrať si miesto, kde budú, kde budú tie nahraté súbory uložené, keď sa meeting skončí, oddeliť separátne audio file pre každého participanta, ktorý hovorí. To si viem predstaviť, že môže byť celkom problém, keď máte 49 participantov a každý z nich bude rozprávať. Optimalizovať pre nejaký editor, môžeme sa pozrieť na nejakú poznámku, neukáže nám to a ukáže. Umožniť túto možnosť vtedy, alebo zabezpečiť kompatibilitu nahrávaných súborov z, zo Zoomu s videoeditačným softverom, tak aby ste ten videosúbor mohli potom mohli editovať, pridať nejakú časovú známku. Takže umiestniť alebo nahrávať video počas šérovania alebo zdielania, zdielania obrazovky umiestniť video vedľa zdieľanej obrazovky v nahrávaní, udržať alebo zachovať dočasné nahrávacie súbory. Opäť môžete sa s tým pohrať, ja to, toto veľmi nepoužívam, zatiaľ webináre nenahrávam, takže môžete to teda nahrávať aj do cloudu v rámci platenej služby alebo toho plateného balíčka ako som hovoril na začiatku, máte tam free balík alebo máte tam platený, tak môžete nahrávať nejaké veci aj do cloudu. Jednoduchšie by to bolo podľa mňa nahrávať to na váš lokálny disk. Úprava profilu, editovať, tam to nebudem nejak veľmi, môžete si, vidíte, že je to prepojené s Gmailovým accountom, je tam fotka, ktorú si môžem zmeniť, vybrať, zväčšiť a tak ďalej, s tým nebudem nič robiť. Uh, edit môj profil, Môžem, to ma zase, to ma zase pre, prelinkuje naspäť do Zoomu, tam sa s tým teraz nechcem hrať, ale v rámci teda toho vášho profilu na, priamo na Zoom stránke s tým môžete. Poďme sa teraz pozrieť na možnosť, ako si naplánovať meeting z rozhrania aplikácie Zoom. Je to pomerne jednoduché. Ideme na ikonku Schedule, alebo naplánovať si a môžeme si teraz zadať údaje, takže webinár XY chceme, aby sa realizoval napríklad zajtra v útorok vo večerných hodinách, čiže 18.00 bude trvať 1 hodinu Časová zóna môžeme si vybrať, ak tu máme Praha Bratislava môžeme si zakliknúť, či sa bude jednať o opakujúci sa meeting alebo to bude len jednorazová akcia tu na meeting ID. Buď sa vygeneruje číslo webinára, ktoré je špecifické len pre tento, alebo budeme používať náš personal ID. To znamená, že ako som spomínal, ID miestnosti, ktorá je v princípe stále živá alebo stále aktuálna. Ja by som skôr odporúčal teda urobiť pre nový meeting alebo pre nový uh, webinár nové ID. Môžeme si zakliknúť, či budeme vyžadovať heslo. Pokiaľ naozaj nebudeme preberať niečo súkromné, dôverné, intimné a nie je pre nás nevyhnutná tá bezpečnosť alebo to zabezpečenie prístupu do webinárovej miestnosti, tak tam to heslo nemusíme dávať. Potom v tej pozvánke samozrejme účastník to heslo dostane, takže není problém, aby ho použil. Takže teraz ho nebudeme používať. Video, ako som spomínal, môžeme si zakliknúť, či chceme v okamžiku pripojenia do meetingu mať video zapnuté alebo vypnuté a rovnako či chceme, aby participanti mali video zapnuté alebo vypnuté. V tomto prípade nastavenie audia budeme používať telefón a počítač, audio to necháme tak a môžeme teda zakliknúť, že do akého kalendára kvázi chceme ten daný webinár alebo ten daný meeting naplánovať, respektíve exportovať. A klikneme na naplánovať. Teraz sa nám plánuje. Pokiaľ sme zvolili exportovanie udalostí do Google kalendára, tak po odsúhlasení prístupu, to znamená, že Zoom môže mať prístup k nášmu kalendáru v Google, tak vlastne vidíme, že už sa nám tu predvyplnili všetky položky, ktoré by sme normálne vyplňali, pokiaľ by sme plánovali klasickú kalendárovú akciu v Google kalendári. To znamená, že máme tu názov, máme tu čas, máme tu, a toto je veľmi dôležité, máme tu link, cez ktorým sa vlastne účastníci budú pripájať. Ak už vieme, alebo máme nejaký menný zoznam tých účastníkov, tak ich samozrejme môžeme pridať do položky hostia. Môžeme si vybrať v, potom, v ktorom kalendári sa nám vlastne bude zobrazovať. To znamená, že pokiaľ robím firemný meeting alebo firemný kalendár, tak si teda vyberiem tento firemný kalendár a tu na už mám nejaký popisok, ktorý je priradený k tej akcii. Čo je najdôležitejšie, je práve tento, práve tento link. Ostatné možnosti sú pravdepodobne zaujímavé len pre účastníkov v Spojených štátoch, ktorí by sa práve pripájali cez telefon. Takže položku si uložíme a tým pádom vlastne ju už máme, máme ju v kalendári uloženú, rovnako aj účastníci, ktorí teda sme ich vložili ako participantov tohto webinára. V tejto časti sa pozrieme na to, ako to vyzerá vlastne v tom hlavnom webinárovom rozraní, čo všetko, aké možnosti máme na tej hlavnej pracovnej ploche, kde sa bude celá tá webinárova mágia odohrávať. Ten nový meeting môžeme naplánovať aj sami pre seba veľmi jednoducho a určite to odporúčam, aby ste si vyskúšali tie funkcionality, ktoré tam sú, aby ste potom už pri nejakom prvom ostrom meetingu alebo webinári neboli nejak zaskočení alebo prekvapení. Dá sa to urobiť veľmi, veľmi jednoducho a rýchlo s kliknutím tlačítka New Meeting alebo ikony New Meeting. Predtým si môžeme opäť nastaviť alebo zakliknúť, či to chceme spustiť s videom či tam chceme použiť naše personal ID, čiže veci, o ktorých som hovoril, a ktoré už vlastne máte defaultne potom nastavené v rámci tej vašej aplikácie. Takže spustíme si nový meeting. Zoom nám teda otvorí takú hlavnú ponuku. Ešte nám tam budú naskakovať nejaké notifikácie o tom, že sa pripája computer audio, že môžeme použiť, e, teda vstúpiť do full screen s krátkou alt f. Takže my sa vlastne ano, pres escape, keď pokiaľ chceme, alebo dvojklik, pokiaľ chceme exitnúť, pokiaľ chceme odísť z tej e, funkcionality plná obrazovka alebo celá obrazovka. Takže sme v hlavnej webinárovej miestnosti alebo v hlavnej, na hlavnej webinárovej obrazovke a poďme sa pozrieť na tie funkcionality, ktoré nám tá hlavná webinárová obrazovka používa tá obrazovka, ktorá vlastne bude našim pracoviskom. Úplne na začiatku tie najdôležitejšie veci, ktoré tu vidíme, je audio a video. Ako som už spomínal, audio, video veľmi dôležité, je potrebné, aby sme to mali ošetrené, pretože je to o tom, že nás je vidieť, že my vidíme, že nás je počuť a že my počujeme. Takže nastavíme si, môžeme napríklad v tomto okamžiku mikrofón vypnúť. Teraz ma asi nie je počuť, neviem, ale normálne a ah, mám tu šipečku, čiarku, je to zaškrtnuté, keby by sme boli vo webinári, tak ma není počuť, uh, teraz by ma malo byť počuť zase. Môžete využívať to video, to mutnutie, alebo stlmenie audia, a dokonca aj videa vtedy, keď napríklad potrebujete si niekam odbehnúť, pokiaľ teda nie ste, nie ste ten, ktorý webinár robí, a teda mal by byť neustále na obrazovke, alebo zvoní vám telefón, niekto vám kričí partner dozadu, niečo treba vybaviť, e, pokiaľ ste len účastníkom, tak je dobré potom vypnúť kameru, vypnúť audio, aby úplne ľudia nevedeli, čo sa deje vo vašej domácnosti, že sa dieťa pokakalo, alebo že sa niečo stalo v kuchyni. Môže to byť veselé, ale z profesionálneho hľadiska to určite nie je vhodné. Takže ideme naspäť audio, rozkliknem si vlastne to menu, tu na vidím a už toto vlastne v princípe by som s tým nemusel vôbec pracovať, lebo to sú veci, ktoré mám nastavené už na začiatku. To znamená, že nastavujem si, aký budem používať mikrofón, aké budem používať reproduktory a e, Zoom, keď spúšťa aplikáciu, tak vlastne ťahá tieto údaje z toho nastavenia a už sa s tým nemusím hrať. Je ale možné, že na začiatku dôjde k nejakým problémom, není ma počuť, ja nepočujem, tak je potom potrebné pohrať sa s tými možnosťami, ktoré tam máte, pokiaľ teda tých mikrofónov, aj tých reproduktorov máte viacej. Tu nám môžete otestovať, môžete opustiť to počítačové audio, je tu nejaké audio nastavenie, do toho sa teraz nebudem púšťať. A to základné je mať nastavený dobre a odskúšaný mikrofón a reproduktory. Úplne to isté sa vlastne deje aj s videom. Keby som nechcel, aby ma bolo vidieť, tak sa vypnem není ma vidieť, objaví sa tam obrázok, profilovka, ktorú mám vlastne v zoome. Chcel by som niekam odbehnúť, tak vypnem zvuk aj obraz. Teraz zase zapnem video, je ma opäť vidieť. Eventuálne si môžem prepnúť kameru. Tú kameru, tak ako som o tom hovoril, mám teda tú hlavnú, ktorá je vo výške oči ale keby sme sa chceli vidieť, alebo mám tam, môžem tam mať inú kameru zase z nejakého iného úhla napríklad a chcem to prepínať, aby to bolo také dynamickejšie, zaujímavejšie, tak sa môžem prepnúť na defaultnú kameru, ktorú mám na notebooku. Ako som povedal, ten pohľad proste není úplne, úplne dobrý, není úplne vhodný, takže prepnem sa naspäť do tej e, mojej správnej kamery. Takže audio, video, ideme ďalej. Security, čo tu vlastne máme, aké možnosti. Môžeme, e, môžeme meeting zamknúť, to znamená, že už sa do neho nikto nedostane. E, môžeme, a toto je dôležité, enable, uh, umožniť tzv. čakáreň. To znamená, že vy už ste sa pripojili, postupne sa pripájajú účastníci, ale nechcete ich tam napríklad hneď pustiť, ešte si niečo potrebujete zariadiť, nejaké poznámky, neviem čo, tak vlastne ľudia čakajú v tej čakárni, neprichádzajú ešte sem priamo do tej webinárovej miestnosti, do tej, na tú webinárovú obrazovku, ale vidíte potom, keď tam prichádzajú, tak je tam taká možnosť, že admit alebo mm, pustiť účastníka do webinára. Takže tu je Enable Waiting Room umožnené a keď si budeme robiť ukážku teda práce s participantom, že si urobíme taký testovací webinár, tak tam to uvidíte. Potom umožniť participantom zdieľať obrazovku, určite áno. Umožniť participantom četovať, áno, potrebujete aj vy nejaké textové správy, oni možno medzi sebou alebo vám, že minimálne halo, počujeme sa, nepočujeme sa a možnosť, aby sa participant, aby si zmenil svoje, e, svoje meno, e, pokiaľ teda e, to meno, ktoré tam vy máte, je to, ktoré máte v tom vašom profile zoomovom, ale môžete si ho samozrejme zmeniť. Takže toľko k security. Manage participants. V tomto prípade tu vlastne máme len jedného participanta, mňa, takže tam vlastne tie možnosti, ktoré sa týkajú interakcie s účastníkmi tam nemáme, budeme to vidieť neskôr, ale čo je vlastne dôležité, môžeme niekoho pozvať, môžeme stlmiť audio všetkých a môžeme zase ich naopak odtlmiť alebo umožniť im to. Tu sú ešte nejaké ďalšie funkcionality, ďalšie možnosti, ako napríklad e, stlmiť participantov, keď prichádzajú e, do miestnosti, dovoliť participantom, aby sa odmutli e, sami, aby sa sami premenovali a tak ďalej, a, aby mohli stlačiť e, Enter, Exit Chime, neviem úplne čo je umožniť na waiting a za zatvoriť. Tu na tieto dve ikonky sú dôležité, sú dôležité, alebo budú dôležité, keď tam budú vstupovať participanti, pretože vidíte, či majú vypnutý mikrofon a či majú vypnutú kameru. V tomto okamžiku vidíte na tých ikonkách, že ten, ten mikrofón vlastne sa pohybuje, kamera je aj, aj šedá. Keby som si vypol mikrofón, napríklad teraz mute, stlním sa, tak ste mali možnosť všimnúť, že ten mikrofón bol preškrtnutý a bol červený. A pokiaľ budete u, u, svojich účastníkov vidieť, že mikrofón alebo kameru majú červené a preškrtnuté, tak je to signál, že jednoducho ich nemôžete počuť, lebo ten vstup, audio vstup a audio výstup, respektíve kamerový vstup je zablokovaný. Takže to je uh, k um, participantom. Sú to ešte nejaké ďalšie možnosti premenovať ich. Uh, ďalej tie možnosti uvidíme, aj potom pri tom našom simulovanom webinári s jedným participantom. Zatvoríme to. Ideme ďalej. Chat tam není veľmi o čom. Môžete písať správu, môžete priložiť nejaký súbor. Správu môžete písať buď všetkým, alebo niekomu konkrétnemu. Teraz, keďže tam nikoho konkrétneho nemáme, tak uh, pod, môžeme tú správu napísať len, uh, len všetkým. Takže tam veľmi nie je čo, chatovanie, klasika. Tak, a toto je, toto je kľúčová alebo kľúčová možnosť. Zase rozklikávacia lišta alebo rozklikávacie okienko, ktoré nám umožní, že povolíme, aby jeden participant zdieľal v jednom čase. To znamená, že nebude môcť zdieľať obrazovku alebo nejakú svoju aplikáciu viacero participantom simultáne, z čoho by mohol vzniknúť celkom pekný zmetok. Zase je to o tom, že či ten váš obsah toho webinára je o tom, že áno, potrebujete tam mať túto funkcionalitu, alebo sa vám stačí teda tá základná, že ten jeden participant zdieľa v jednom čase. Takže pri tomto necháme a ideme sa pozrieť na tie možnosti, že čo vlastne ideme zdieľať. Takže otvorím si zdieľanie obrazovky a tu najinak vidíte, že vlastne v tomto okamžiku ja používam dva monitory, to znamená, že je vysvietená tá hlavná obrazovka, screen 1 a mám aj ale screen 2. Na tom screen 1 mi vlastne beží video, ktoré teda je to video zoomové, ale takisto ho aj nahrávam. Potom tu vidíme napríklad nejakého prieskumníka, potom tu vidíme nejakú aplikáciu, môžem si nás druhú obrazovku, môžem sa prepnúť a dám si share, môžem to urobiť ta. alebo si dám, chcem zdieľať, chcem zdieľať prezentáciu, to s najväčšou pravdepodobnosťou Veľmi často budeme sdielať práve prezentáciu. Takže si klikneme na sdielanie prezentácie a zapneme sdielať. Čo sa stane je, že vlastne zoom nám prepne do toho okna, kde tú prezentáciu máme. Keby to bol PowerPoint, ja vlastne sdielam prezentáciu teda z Chrome ako Googleovskú prezentáciu. A mám tu teda aj to okienko. A keď tú prezentáciu spustím, tak vlastne... Vidím aj seba a vidím aj tú prezentáciu a takisto aj účastníci vidia aj mňa, vidia aj prezentáciu a v tej prezentácii môžem sa normálne prepínať, môžem v nej pracovať tak, ako som, tak, ako som uh, zvyknutý. Keď chcem prezentovanie, PowerPointové prezentácie zastaviť, kliknem na Stop Sharing a vrátim sa naspäť do tej hlavnej webinárovej obrazovky. Ešte čo je také zaujímavé, môžete používať whiteboard. Zostaneme pri tomto základnom nastavení. Úplne nám to stačí. Pri tom whiteboarde, whiteboard je niečo ako, ako flipchart alebo ako biela tabula a dá sa využiť vtedy, keď potrebujete niečo naznačiť, niečo nakresliť, jednoduchý náčrtok. Niekedy je to naozaj užitočné, pretože práve to čmáranie na tie papier alebo na ten whiteboard, keby ste mali ešte grafický tablet nejaký, tak by to bolo ešte viacej kulovejšie ale pozrieme sa na to, ako to vyzerá. Inak, čo je dobré, ja mám napríklad na notebooku mám dotykový displej, takže môžem kresliť aj perom. Eventuálne môžem použiť uh, takúto, takúto ceruzko, alebo takéto uh, pero s takou gumenou špičkou. Aj zaostri to kamera, aj Takže môžem ju vlastne použiť ako kreslítko na ten uh, whiteboard. Pokiaľ nemám ani jedno, ani druhé, ani dotykový displej, ani toto, tak môžem použiť myš a to si ukážeme. Takže nazdielame si ten whiteboard alebo bielú obrazovku. Takže ja použijem teraz myšku. Áno, A, P, C, počiarknem to. Hej, alebo môžem použiť niečo takéto. Je to o mnoho praktickejšie, lepšie sa s tým kreslí, je to také precíznejšie jasne, je to, je to náčrtok není to nejaká brutálna grafika je to o tom, aby ste ilustrovali možno nejaký koncept, nejakú situáciu niečo, čo prezentujete samozrejme potom tu máte všetky tie možnosti môžete meniť farbu Hej. môžem to vymazať gumou spotlight s názorným šipku Hej. ukážem, na toto dávajte pozor tu sa zamerajte áno, nejaká značka, toto je dobré, toto je dobré, toto je dobré, toto je dobré, áno, chcem okomentovať, lebo to, to môžem vidieť, povedzme, a mám tam prezentácia, chcem, aby to bolo interaktívne, môžem niečo kresliť, nejaké tvary, áno, šípku, čo to je klávesnica, nejaký štvorček, nejaký text môžem napísať a tak ďalej. Takže Vidíte, že ten whiteboard je naozaj taká zaujímavá interaktívna tabula alebo interaktívna interaktívna v zmysle tom, že vy môžete interagovať s ňou, s ňou. môžete si ju potom na konci savenúť môžete to používať potom ako handout pre toho úteč účastníka a môžete mu ho poslať potom webinári, keď chcem všetko uh, nejak zmazať tak si to vyčistím a mám opäť čistý whiteboard a môžem na ňom aj kliknem si kde som bol text nejaký do neho môžem písať. No, takže to som chcel tlačítko, nie stamp, kresliť. Tak, môžem kresliť. Dobre, takže vyčistíme a uzatváram sdielanie whiteboardu. Stop sharing. No a keď sme ešte hovorím pri tom šerovaní, môžete teda zdieľať tú hlavnú obrazovku, prezentáciu, môžete zdieľať kalendár, môžete zdieľať aplikáciu pokiaľ ste vlastníkom iPhoneu, tak môžete zdieľať aj to, čo sa deje na obrazovke iPadu alebo iPhone, iPhoneu, kde to môže byť zaujímavé, keď povedzme ukazujete nejakú funkcionalitu na telefóne a tak ďalej. Tu nám vlastne ešte zaklikávacie polička, kde môžeme zdieľať ten zvuk z počítačový a optimalizovať zdieľanie pre, pre videoklip. Takže to máme toľko k zdieľaniu. Ďalšia vec nahrávanie. Môžem nahrávať na počítač, môžem nahrávať do klaudu. Zapnem si na chvíľočku, len aby ste to videli. Na počítač začnem nahrávať. Vidíte vľavo hore, sa mi znázorňuje ikonka, ktorá mi ukazuje, že sa ten webinár nahráva. Nezabudnite na to, ochrana osobných údajov, pokiaľ sa účastníci budú prezentovať, budú na kamere, budú rozprávať, mali by ste mať od nich súhlas, ktorý vám dovoluje nahrávať ich a určite by ste to mali povedať dopredu. Treba si to zvážiť, či to vôbec za to stojí, že ten webinár budete nahrávať alebo nie. Takže ono sa to nahráva, po ukončení webinára sa vlastne aplikácia rozhodne dokončí ten videozáznam, to už si ukazovať nebudeme, v tomto okamžiku ho teda zastavíme. Takže to bolo nahrávanie, tu nahláška, že ten súbor, videosúbor bude konvertovaný po ukončení webinára. Potom tu máme možnosť nejakej spätnej väzby, také grafickej, čiže môžeme buď zatlieskať niekomu, alebo môžeme dať palec hore. Sú to také drobnosti, ktoré, povedzme, môže využívať učiteľ alebo lektor, pokiaľ chce odmeniť toho účastníka, pokiaľ mu chce dať nejakú pozitívnu spätnú väzbu. Takže toto sú základné funkcionality, ktoré vlastne môžete alebo teda mali by ste využívať v rámci tej hlavnej webinárovej obrazovky. Pokiaľ sme to všetko vyskúšali, chceme webinár ukončiť, klikneme na End Meeting a ukončíme webinár pre všetkých účastníkov. Eventuálne by sme mohli opustiť webinár aj my, keby sme chceli a webinár beží ďalej, ale pokiaľ ste hostiteľom, tak ukončíte webinár pre všetkých. V tejto časti sa pozrieme na možnosti interakcie s účastníkom. Účastník sa môže pripojiť do našej webinárovej miestnosti cez link, či už cez notebook, tablet alebo smartphone. V tomto okamžiku máme v čakacej miestnosti jednoho účastníka, to som vlastne ja sám, ktorý sa pripájam z mobilného uh, telefónu. Túto možnosť účastník v čakacej miestnosti alebo v čakárni sme si opäť zadefinovali v základnom nastavení aplikácie. Takže čo sa môže stať alebo čo chceme urobiť, je, že účastníka povolíme a umožníme mu vstúpiť do hlavnej webinárovej miestnosti a tým pádom sa nám vlastne objaví na tej hlavnej obrazovke. Takže máme tu prvého účastníka a jediného účastníka v tomto prípade. Vidíme, že tu na tento host to som ja, to je tá hlavná webinárová obrazovka. Teraz som vypol video, pretože počítač už nestihal spracovávať aj video, takže som tam dal len statický obrázok. A tu nám máme účastníka. A tu nám vidíte, aj si môžeme ukázať tie ikonky, o ktorých som hovoril, že červená ikonka kamery znamená, že kamera je vypnutá na mojej strane ako na strane hostiteľa a takisto je tu potom vypnutý mikrofón na strane účastníka. Takže vidíme tento účastník tu na, je tu nejaký panáčik a ešte nejaké zvieratko, nejaký koník. Takže čo teda vlastne môžeme urobiť? Už sme teda toho účastníka uh, pustili. Keby sme chceli, tak na diálku ho môžeme unmutenúť, to znamená, že môžeme mu umožniť rozprávať, môžeme mu používať mikrofón. Ja to robiť nebudem, pretože keďže telefón je uh, blízko mňa, tak by nám to chytalo väzbu a spôsobilo by nám to nejaké pískanie a tak ďalej. Čo môžeme s tým účastníkom ďalej robiť? E, môžeme napríklad môžeme zastaviť video z našej strany, to znamená, že nechceme video, môžeme ho urobiť hostiteľom, môžeme ho premenovať, môžeme ho znovu kvázi poslať na čakáčku do tej, do tej čakárne, alebo ho môžeme odstrániť. To isté sa dá urobiť aj z teda toho hlavného menu, respektíve z menu toho obrázka, môžeme ho, môžeme opäť povoliť mu video, môžeme zastaviť, povoliť audio, zastaviť video, môžeme s ním četovať, to znamená, že môžeme mu napísať, Áno. ďalej, uh, môžeme ho premenovať, môžeme si to video pinnúť, to znamená, že budeme ho mať na tej uh, hlavnej, uh, na tej hlavnej ploche, uh, môžeme ho urobiť hostiteľom. čiže, to isté, čo vlastne sme mohli urobi, urobiť z e, tej kategórie alebo z tejto sekcie, kde manažujeme tých participantov, tak to isté e, môžeme urobiť aj z tej hlavnej obrazovky. E, čo je ešte, čo sa toho chatu týka, tak tu si môžete všimnúť, že vlastne ja mu môžem tomu človeku, vtedy sme to nevideli, buď môžem napísať nejakú správu všetkým, participantom, všetkým účastníkom, alebo si môžem, keby ich tam bolo 5, 10, môžem si vybrať jedného a môžem mu napísať len jemu. To znamená, keby nám niekto v tej obrazovke alebo v tom webinári niekto by nám jednoducho vyrušoval alebo chceme mu dať nejakú otázku konkrétnu, ako by medzi rečou, tak to môžeme využiť. Takže toto sú také základné interakcie s účastníkom. Tak čo, páčilo sa vám video? Ja verím, že áno. Pokiaľ to tak bolo, nezabudnite dať like, prihláste sa k odberu. Takisto nezabudnite navštíviť moju webovú stránku martinprodaj.sk, kde nájdete kopec bezplatného obsahu. Z mojej strany je to teraz všetko a vidíme sa opäť v budúcnosti pri nejakom ďalšom videu. Majte sa!